Dobrý deň, dobrý, čaute, tu je Michal TV a toto video bude o tom, ako postaviť chalúbku. Začíname. Túto chalúbku bude stavať, predstav sa. Samo Macho. A začneme. Začneme tým, že to prestane lagovať. Dobre. No polož. Tie skla sú divné, prepáčte nás, ale texture pack. Prečo to nefunguje? Aha, seká to. Ja viem, kedy. Viem, to teraz. To celé vymažme. Dobre, a môžeme začať. Takže sama si postáva skla. Prepáčte, že to nie je vidieť, ale texture pack. Takže stáva. Tak základy sme mali postavené, potom vám ukážeme celé, ako sme to postavali. Tak. A posúďte v komentároch, či to stáva dobre, alebo by sa mohlo zlepšiť. Samozrejme, toto není posledné, budeme natáčať aj viacej, ako postaviť čo, aj aquapark. Samo, spravíš aj pistolné dvere? Áno. Ale neviem, ako to robiť. Veď to spravím. Tak samo spraví pistolné dvere a... Takže dá dverke... Samo, keď máš dvere, tak nemôžeš spraviť pistolné dvere. Takže nespraví pistolné dvere. Počkajte chvíľku. No pokračujeme. Prepáčte za strih. Stáva. Samo, nechceš dať dvere namiesto okien, že nie? Nie. Ešte, že... Prepáčte. Takže počkáme. Samostava. Samo, povedz nám, čo by to malo byť. Sklo. Ale tá stavba. Chalúbka. Aha. To vedia všetci, ako postaviť, to jedno. Moji diváci sú šikovní, že? Pri západu slnka. Samo, ty by si staval len do západu slnka a už by ťa dávno zozerali zombíci. Máme tu návštevu môjho bratranca. Povedz niečo. Povedz niečo. Nič nepovedal. Keď ste počuli, tak povedzte, ja to neviem. La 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 la. Všade sú kostlivci. Mám by to trvalo kratšie, diváci, že? Napíšte do komentáru. Komu to bude trčať
Nezabudnite lajknúť. Keď sa vám páčilo, tak like, keď sa vám nepáčilo, tak si naserte. A vedľa sama Macha sedí jeho sestra Ema Machová. To ste vedeli, že? Keď je jeho sestra, áno, to ste vedeli. A keď sa vám video nepáči, tak si čo? Naserte. Áno. Samozrejme, ako sa ti darí. Kdy sa vedľa seba. Vyzerá to dobre? Posúďte sami. Píšte do komentárov. Podľa mňa celkom dobre. Keby tie dvere netrčali, tak dobre. Takže stáva, opravuje dvere. Nie tam, tu. Dobre. Opravil to, zatvorí to. A stáva ďalej. Sabota, beep. Let's stick to the snow, the house and open sleigh. Let's see Johnny go, laughing all away. That I beat to the haze, and I did to the house. That I beat every go, laughing all away. Hey, jingle bells. Sakra. Nastáva. Beep, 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 beep. Zatiaľ dobre. Samo, aký je názor na tvoju stavbu? Nejaký. Pekná alebo škaredá? Samo, je pekná alebo škaredá? Škaredá. Ne. Posúďte sami. La la la. 2 days ago. Už som to postavil. 2 days ago. Postavené. Tak to dopadne. 2 days ago je po Enderman. Diváci, keby tento staval dom, tak mu to trvá z pol hodinu a už 500 krát by zomrel. A koľko bude stať? Hodinu to vydrží. Dobre. Ešte to musíme dotočiť. Už len chvíľku, už len posledné kocky dávať. Takže už je to skoro finále. Už len pár. A niekedy inokedy to dorobí. Feláci, feláčky, toto je ten barák. Sakra, som kopíroval Selasio, to je jedno. To je ten barák. A bez strechy, lebo môj kamoško tu nechce dokončiť. Nechce dokončiť. Bez strechy. No to je on. Páči sa vám alebo nie. Keď sa vám páči, dajte like alebo napíšte do komentárov a keď sa vám nepáči, tak si naserte. Takže čaute.